Volám sa Roman Dragula a hádka so ženou jak paralympiada. Že môžeš vyhrať, ale furt si kripel. Minulej časti som chcel strašne vedieť, ako zahodí domorodec svoj starý bumerang, keď si kúpi nový. Odpovede! Odpovede! Dnes ma akože ozaj zaujíma. Prečo má Bruce Willis skoro v každom filme špinavé tielko? Odpovede YouTube, Facebook a síce sme už aj na Twitteri, ale máme nevybavené účty, preto sleduj až do konca. Už z úvodnej vety si asi pochopil, že dneska celú jou venujeme najkrajšiemu stvoreniu na svete, žene. Fuck you! Ďaká videu s naslopaným stricom v minulej časti som vymyslel nový umelecký smer, špecifický pád. Dnes v tom pokračujem s babičkou Boženy Nemcovej, ktorú si na chvíľu zobral zo starobinca jej ťažko zahojený vnuk, aby babka pustila eurožilov a on jej hneď za to naordinoval športové aktivity. Tu môžeš vidieť jasnú sabotáž. Ten flanelový zvrd jej umiestnil loptičku viac doľava a zvrázka veľa teta to nezvládla. Čo ti povím? Treba dediť. Ja mám úctu voči starým ľuďom, že sa zapájajú do aktívneho života. Ale dáš babke do rúk pipogovú raketu a hneď sa zjebe na zem. Víš, jak povieš ping-pong, aby sa ti nedotkli pery. Tony Tennis. Chvíľa zaváhania a zachovali kredenc druhej svetovej je v prdeli. Romáčok, to je normálna, hnedá, klasická obývačková stena. Ha, ja som Stopolčan, ja tam vidím bílý kredenc postavený veľa umývala. Jeden z komentov na nete bol, že vriska jak Šarapova. Ako bracho, akože fuj. Pri tejto babke ty myslíš na Šarapovu? Nechce vidieť, ako vyzerá tvoj sexuálny život. Stará ping-pong mama má zatiaľ na YouTube 20k pozretí. Predtým ja odpalím ďalšie video. Bolo by dobre, keby si vedel, že žena je tak krehká bytosť, že ti s kľudom Angličana počas menštruácie odpovie na hociakú otázku. Zlatino, čo dnes varíš? Čo sa staráš? Vždy som si myslel, že keď si veriaci, dáš si v nedeľu jeden očenášik a ideš domov. Lenže, tieti cestujúce za Svätým Gorazdom mi ukázali, že také modleničko sa dá vyhajpovať až na level 1000. A toto je ping-pong babka z prvého videa. Zacúvala hlavou do kredencu a toto sa jej stalo. Ježiš, ty čo na to hovoríš? A kurva, niekto pozeral poľský diel Jovšov. Krakov. Olga, sorry, ale to nebol Krakov, to bola Varšava. Krakov. Ti hovorím Varšava. Krakov. No akože ja sa že nebojím pre mňa, za mňa sa tu hľadajme aj do nekonečna. Varšava. Krakov. OK, Krakov. Inak takúto turbokatoličku vždy ľahko spoznáš. Druhá väčšina má na hlavách trúfalu. Všetky sú červené a nosia cyklistické okuláre. A že komplet celý život strávia v jednej blúzke už asi ani nemusím hovoriť. S octovým smradom. A ak by si mal niečo proti ním, odmachnú ťa hneď z príchodu. Slovenské mršky sú zavesené na nete pár mesiacov a zatiaľ majú 100k pozretí. A teraz najzásadnejší výrok ideálneho, čiže zdegenerovaného chlapa, z ktorého budú všetky pičky štekať. Čo je to pivo? Inak všetky baby, čo poznám, nikdy nebažali po materiálnych hodnotách. A teraz niečo z tvojich povahových vlastností. Aké máš auto? To som prehnal. Všetky sú romantičky. Ja viem, čo ich zaujíma najviac. Žalúď. Žalúde, jasné. Drvivá väčšina ľudí s bimbom medzi noži má názor, že ženy patria jednoznačne do kuchyne. Nesúhlasím, niektoré nepatria nikam. Práve kúkaš na rannú show vo švédskej telke, kde nevydarený voštinárov klon moderuje s blondínou, ktorá vyzerá veľmi dobre. Vieš, že ak si sám doma, chvíľka nepozornosti a hneď máš ofrckanú klávesnicu. Všetko ide presne, jak má. Až do chvíle, kedy zabudne, že celý život žrala za dežanerky a vyhodí tie úbohé chrumky do vzduchu a za tým hneď rozbehne pirošov. Keď vidím, ako narába s tou panvicou, učiť ju variť je tak zbytočne asi, jak dať zeder do Renaultu. O kurva! Kto vie, z akej umelej recyklovanej hmoty sú tie chrumky, keď tak dobre horia? Babi, polku života hladíte do tabletov. Jasné, že potom v kuchyni nastane neriadené flambovanie. Ale zapáliť indukčný varič to dokáže len... Je vyvolená. Pomodlíme sa. Ale aspoň, že má hasičský kurz. Švédska moderátorka, ktorá podľa mňa vydala už 6 kníh o varení, má zatiaľ 400k pozretí. Dík, že si sledoval až do konca. Odkaz na trika, jo, nájdeš v popise. Čekuj Twitter. Volám sa Roman Dragula, buď jo. Čekuj túto smrlavú TV show.